Dobrý deň. Poznáte zázračné ovocie? Zdravie, chudnutie a vitalita krok za krokom. Povedali by ste, že tým zázračným ovocím sú citróny? Vyznačujú sa veľmi vysokou koncentráciou záporných jónov. Vraj práve preto tak priaznivo pôsobia na trávenie. Ďalej obsahujú zdroj vitamínu C, čiže citróny sú bohatým zdrojom vitamínu C a tým posilňujú imunitu. Obsahujú až 4-násobne viac vitamínu C než pomaranče. Vitamín C napomáha tvorbe kolagénu, preto citróny priaznivo pôsobia na pleť. Taktiež majú veľký vplyv na mozog. Citróny sú zdrojom minerálov, antioxidantov a elektrolitov. Obsahujú vápnik, horčík a fosfor. Ako bohatý zdroj draslíka dobre pôsobia na mozog. Draslík má priaznivý vplyv na myslenie a pamäť. Citróny sú taktiež veľmi povzbudzujúce a uvoľňujúce. Majú povzbudzujúce a osviežujúce účinky, pomáhajú uvoľňovať napätie a znižujú stres. Dokážu dokonca aj rozbiť latvinové a žlčníkové kamene. Taktiež sú to tzv. Antikarcinogény. Citróny obsahujú limonoidy. Limonoidy majú antivírusové, antibakteriálne a tiež antikarcinogénne účinky. Spôsobujú u rakovinových buniek programovanú bunkovú smrť, tzv. Apoptózu. Veľmi zaujímavou vecou je tzv. Limonín. Jeden z limonoidov, limonín, v tele zostáva až 24 hodín, kým iné prirodzené antikarcinogény sa v tele zdržia len niekoľko hodín. Limonín tiež znižuje hladinu cukru v krvi a pomáha proti obezite. Ako je to s citrónom a trávením? Citrón má výborný vplyv na trávenie. Stimuluje výrobu enzymov v pečení. Pomáha vášmu žalúdku a žlčníku použiť tieto enzymy. Veľmi zdravé je piť vodu s citrónovou šťavou. Ďakujem za pozornosť. Viac zaujímavých informácií získate na zdravadieta.org. Poprípade si stiahnite zadarmo e-book na zdravadieta.org/e-book.